yourself credit for. Priatelia, ahojte, opäť vás zdraví Fero. Mal som jeden týždeň pauzičku kvôli tomu, že som mal chrípku, takže teraz sa to pokúsim trochu dohnať a pripravil som si pre vás poradí už druhú recenziu na osobne pre mňa veľmi zaujímavú knihu a tou knihou je Inspire, ktorú napísal Marty Kagan. Ide v poradí o jej druhé vydanie, to prvé vyšlo pred 10 rokmi a odvtedy si tá kniha vybudovala celkom dobrú reputáciu. Tá kniha má podtitul, že ako robiť produkty alebo technologické produkty, ktoré budú ľudia milovať. Z môjho pohľadu sa mi, že výborne hodila a výborne ma oslovila, už keď som ju čítal prvýkrát a vtedy som ju čítal v elektronickej podobe. Je to nejaké 3-4 roky späť a začiatkom tohoto roka vyšlo teda jej druhé vydanie, ktoré je upravené a rozšírené a autor tam pomenil 20% obsahu zo samotnej knihy. Tá kniha sa skladá z 5 častí, dokopy má 67 kapitol. Tie kapitoly sú pomerne krátke a stručné. Niektorá kapitola je na jednu stránku, pol strany. Ide o veľmi jednoduché myšlienky a práve to je to, čo sa mi na tej knihe páči. A to z toho dôvodu, lebo mi príde veľmi nadčasová. Nie sú tam popisované konkrétne nejaké aplikácie, nástroje, dokonca ani frameworky, zopár ich tam je spomenutých, ale skôr ide o nejaké prístupy k produktovému manažmentu a práce s produktami napríklad pri researchi alebo pri overení nejakých vecí. Aký obsah v knihe nájdete? Ako som už načrtol, ide o 5 časti. Tá prvá je taká úvodná, všeobecne sa zaoberá tým, aké to je budovať produkt v technologickej firme alebo v technologickej spoločnosti, ktorá má veľmi silný základ, čo sa týka orientácie na vývojára, ktorý z začiatku môžu celý ten produkt drivovať. Druhá časť sa zameriava na ľudí, ako správne vybudovať tým, aké sú tam pozície, čo sa týka produktového managementu, aká úloha je tam produktového manažera, product ownera, ako majú byť nastavené vzťahy voči vedeniu firmy, voči developerom. Tretia časť sa venuje samotnej tvorbe procesu, to znamená, ako vybrať správny produkt, ako ho otestovať, ako testovať so zákazníkmi. A štvrtá časť je zameraná na procesy. To znamená, ak tá firma už má nejakú veľkosť a je nutné škálovať, tak akým spôsobom a na čo sa zamerať. A piata časť sa venuje nastaveniu kultúry v samotnej firme. Táto kniha je dobrá ako pre začínajúce firmy, napríklad startupy, takisto aj pre firmy, ktoré už majú na trhu produkt, ktorý môže byť úspešný, ale potrebujú škálovať. Jednotlivé kapitoly knihy sa potom venujú takým oblastiam, ako robiť alebo nerobiť roadmapu, ako nastaviť víziu firmy, stratégiu firmy, ako sa venovať prototypovaniu. Komu by som knihu odporučil? Jednoznačne každému, kto nejakým spôsobom na produkte pracuje, nemusí to byť rovno produktový manažer, ktorý je zodpovedný za samotný produkt alebo službu, ale je podľa mňa vhodná aj pre ďalších ľudí, ktorí sú v týme a pracujú na tom konkrétnom produkte, pretože je tam veľmi dobre vysvetlená úloha každého toho člena a vďaka tomu môže lepšie pochopiť svoju úlohu práve v tomto týme. Čo sa osobne mne veľmi na tej knihe páči, tak je napísaná práve tak, vďaka tým malým krátkym kapitolám, že ak aktuálne riešite nejaký problém, ktorému sa potrebujete trošku viac povenovať, tak nemusíte čítať celú tú knihu, ale veľmi rýchle v nej nájdete tú časť, ktorá vám pomôže dať odpovede na tie otázky, ktoré si vy možno aktuálne kladiete. To, že ide o super publikáciu, nie je len môj osobný názor, ale potvrdzuje to aj takmer 6000 hodnotení na Goodreads s priemerným výsledkom 4,19. Čiže ak aj vy patríte medzi tých ľudí, ktorí čítajú knihy len zo skóre nad 4, tak táto kniha vám určite do tohoto vášho hodnotenia zapadne. Takže ak by ste si chceli knihu prečítať
počas vianočných sviatkov, tak máte jedinečnú šancu stihnúť si ju ešte objednať. Dole pod videom nájdete link, vďaka ktorému budete mať celkom výraznú slavu na objednávku bez poštovného. A takisto, ak radšej počúvate audioknihy, tak nájdete tam link aj na CD-čko, ktoré vám príde domov a môžete si s ňou spraviť MP3. A ak si budete zatiaľ chcieť nejakým spôsobom spríjemniť to čakanie a na túto publikáciu, tak si určite na YouTube dajte vyhľadať meno autora, čiže Marty Kagan, a nájdete tam od neho niekoľko prezentácií, ktoré sú podľa mňa úplne super, a zo pár z nich takisto nájdete na ne odkazy dole pod videom. Toľko do mňa všetko, dúfam, že sa vám kniha páčila, ak ste ju čítali, nezabudnite sa o svoje skúsenosti alebo to, čo vás nezaujalo, podeliť v komentároch, a vidíme sa zase niekedy. Ahojte.